Prvým bodom je podpora bývania s regulovaným nájomným pre mladé rodiny. Budeme stimulovať aktivity a projekty na vytváranie nájomného bývania, vytvoríme podmienky pre samosprávy na čerpanie eurofondov v súvislosti s výstavbou bytov, zavedieme systémový príspevok na bývanie podľa českého vzoru, ktorý sa bude vyplácať automaticky po splnení podmienok. Rozšírime samozrejme aj možnosti krízového bývania pre rodiny v núdzi. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.